Ten pes je čistejší jak ty. ...21. Ale psa... A čože pes v posteli, akože aký máš problém? Ten pes je voňavejší jak ty. Ten pes sa sprchuje každý týždeň, čo tiež by sa nemalo. No, jak to dopadlo? Že sme to ani nedočítali. Ale večer o 3 ráno sme mali taký stream, že som čítala knihu, tú knihu, čo mám rozčítanú. A ľudí to bavilo. Proste ľudia normálne zaspávali na mojom streame. Princezna, nestojí mu komu? Psíkovi? To je Lilka. To je Fenka. Imagine čítať knihu do fajčenia je z hotdog. Nejedla som hotdog. Nebola som ani dofajčená. Akože oni chcú aj dneska večer taký stream, že budem čítať knihu. Psa dala do postele, fuj. A vy, počúvajte, vy nedávate psíkov do postele, alebo na gauč? No... Totina má teraz psa v posteli. Proste presne ten, kto nezažil tú lásku so psom, tak nezažije ani to, prečo môže ísť ten pes do postele. To je tak čistá láska medzi psom a človekom, že vy ste ešte takú o také ani nepočuli. A ne, to ešte zažili. Pak bez tvojho čtenia ani neusnul. No akože počula som, že keď pes spí s vami v posteli, tak on má pocit, že je na takej úrovni ako ty. Hej? Že si môže dovolovať ten pes. A je to akože o našej Lilke je to pravda, že Lilka, áno. Ona je dosť taká, že ona nás vycvičila, nie Miu. Ale každopádne určite by som jej nezakázala ísť do postele. Ja keby tvoj priateľ, tak ho vyhodím. No ale nikdy nebudeš jej priateľ. Ona je mega zlatúčka. Toto by ste vyhodili, takéhoto havinka. Čo si, moja Lilka, keď umre, tak ja ju ani nepochovám. Ja si nechám jej teličko a spravím z nej plišáka.
skúšala si toho psa tiež dofajčiť. Už som jej dávala zožrať trávu. Vyvrasala to. Mala zelenú grcku. A to keď bola malá, teraz by som jej to nespravila. To keď bola malička, tak som ešte nemala s ňou vytvorený taký vzťah, takže som jej dala hocčo proste aj ochutnať. A tak. Ale teraz už by som to nedovolila. Teraz mám strašne silné puto s ňou vytvorené. Vtedy to bolo také, že ona mi utiekla a tak. Princezno. A ty čo forma s tou princeznou? O čom točíš? O tvojom tatkovi. Tatko psa nemá. Len ty o tom nevíš. On má psa medzi nohami. Takého bišóna. Ľudia, ja si asi pôjdem s tým Havinkom tiež pospať, lebo ja keď vidím, ako spí, tak aj mne sa chce spať. Ako v novom roku. No dobré. A vešica je chore. Dala by som si dať sladké. Nie, asi oblátky s medom. Ale nemôžem. Musím sa naučiť nie sladké.